Ahojte, dnes to bude trošičku netradičné. Nebude to ďalšie video z kategórie kamery alebo security na náš kanál. Toto video je určené pre tých, ktorí hľadajú nejaký elegantný a cenovo dostupný 5K monitor, ktorý môžu použiť napríklad pre prepojenie s MacBookom alebo s Macom Mini. Ak ste táto kategória používateľov, určite zostaňte naladení a pozrite si čerstvú novinku od spoločnosti Dahua, ktorá vás prekvapí v pomere výkon a cena. Dobre, takže ak už ste monitor odbalili, tak to, čo na vás vykúkne, je takéto veľmi pekné, elegantné zariadenie, ktoré dúfam, že nebudem až veľmi smelý, ak poviem veľmi napadito, pripomína napríklad iMac. To znamená, skutočne sa super hodí aj do tých setupov, kde máte naozaj Mac, kde máte Mac Mini, alebo si potrpíte na taký nejaký trošku jablčkový štandard, takže toto je presne kategória produktov, kde by to malo byť určené. A v podstate je to za mňa celkom solidný kus nábytku. Obsahom balenia v zásade je teda 24V adaptér na to, aby sa samozrejme monitor rozbehol a takýto HDMI-čkový kábel, čo samozrejme asi väčšina používateľov zahodí úplne rovnako ako ja, pretože to, čo chcete v prípade toho 5K využívať, je samozrejme nejaký plný štandard a v tomto prípade sa poobhliadnete po nejakom kvalitnejšom, volajme to USB-C kábli. Ten monitor je teda štandardne vybavený USB-C konektorom, ktorý slúži aj na tzv. Power Delivery. To znamená, tečie tam maximálne nejakých 65 W a prostredníctvom jedného kábla dokážete tým pádom z notebooku ako prenášať videosignál, tak zároveň z opačnej strany notebook napájať a môže slúžiť ako taká pomyselná dokovacia stanica. Okrem toho USB-C je tam ešte port HDMI, to znamená, ak by ste to potrebovali núdzovo pripojiť k nejakému inému interfejsu, prípadne je tam DisplayPort a vlastne jednoduchý audio vstup, audio výstup na pripojenie nejakých externých reproduktorov. Čo je samozrejme cena za nízku cenu v tomto ponímaní je to, že ak by ste tam hľadali nejaký ďalší port, tak ho tam nenájdete. To znamená, častokrát monitory podobného typu alebo vyššej cenovej kategórii umožňujú napríklad pripojenie ešte USB hubov alebo USB kľúčov, niečoho podobného. Tento monitor bohužiaľ takto vybavený není a za mňa je to trošku na škodu. Na druhú stranu, ak si urobíte nejaký prieskum trhu a vidíte, v akých cenových kategóriách sa, poviem to tak, že nachádzajú tie konkurenčné modely, tak toto je za mňa jednoznačný víťaz a v podstate to, že si pripojím ten USB kľúč, externý disk alebo niečo iné napriamo potom do notebooku, prípadne použijem nejakú ešte inú dokovaciu stanicu do voľného portu, tak je za mňa úplne v pohode akceptovateľné, pretože ten monitor nepoužívam ako primárne zariadenie, ale používam ho skôr ako prídavné zariadenie, keď som niekde priamo v kancelárii. Dobre, čo teda treba ešte celkom určite k tomu spomenúť z hľadiska obrazu je to, že obrazovka podporuje DCI P3 protokol. Toto je vyslovene štandard, ktorý poznajú všetci grafici, videostrihači a poviem to tak, že náročnejší používatelia, ktorí využívajú, poviem to tak, že monitory alebo to grafické rozhranie na to, aby pracovali s fotkami, aby pracovali s videom a niečím podobným, čo v podstate umožňuje napríklad skvelé prepojenie naozaj aj s tým Macom, kde potom napríklad jas obrazovky dokážete korigovať prostredníctvom hardwarových tlačidiel, klávesnice alebo niečoho podobného. Takže je to naozaj veľmi, veľmi v pohode, ale na druhú stranu, ak to potrebujete len ako väčšiu obrazovku, ako alternatívu k tomu, čo máte zabudované a budete to používať napríklad tak ako ja, že prídem do kancelárie, sklopím MacBook, pripojím kábel a automaticky pracujem na väčšej uhlopriečke, tak je to za mňa absolútne dostatočné. V čase, kedy budete pozerať napríklad nejaký vyšší štandard, tak rozdiel toho 5K je samozrejme aspoň za mňa znateľný. To znamená, aj keď sa veľmi dobre sústredím na to, aby som našiel, poviem to tak, že v rámci tej obrazovke nejaký pixel alebo nejaký prechod medzi pixelmi, tak toto sa mi zatiaľ nepodarilo. Na internete je už kopa recenzií, kde v podstate užívateľia používajú fotoaparáty na to, aby to odfotili a prostredníctvom zoomu sa to snažia nejako prihlásiť. Naozaj tá hustota alebo kvalita tej obrazovky je veľmi, veľmi dobrá a človek je naozaj veľmi príjemne prekvapený, ak poviem to tak, že po niekoľkých rokoch prešiel napríklad z Full HD monitora na niečo takéto.
Na druhú stranu v podstate ten monitor ponúka relatívne slušnú hardwareovú výbavu, to znamená to rozlíšenie 5120 na 2880 pixelov je veľmi dobré. Naozaj, ak ste nejaký človek, ktorý, poviem to tak, že príležitostne zostriha nejaké video, potrebuje pracovať s nejakými fotkami alebo s niečím, tak toto je naozaj za mňa dostatočné a naozaj nie je to na úkor toho, že za ten monitor zaplatíte radovo stovky alebo prípadne tisíce eur. Na druhú stranu nejaké muchy to má, ale myslím si, že pre gro používateľov, pre ktorých je priorita naozaj cena, toto môže byť veľmi solidnou voľbou. Na konci dňa, ak sa budeme teda baviť o výhodách alebo nevýhodách, prípadne vás ešte niečo napadne, tak neváhajte tú otázku napísať do komentára pod YouTube. Ja sám monitor používam cca 3 týždne, som z neho zatiaľ nadšený, ale postupne aj ja prechádzam a prichádzam na jednotlivé nastavenia, jednotlivé veci, ako sa v podstate z toho dá dostať maximum. Takže ak vás niečo zaujíma, tak kľudne to tam napíšte, skúsime vyskúšať, odsaportovať, povedať a myslím si, že na konci dňa si to svoju kategóriu používateľov, prípadne prívržencov nájde, tak ako sa to našlo mňa a myslím si, že to ponúkne to, čo ten užívateľ od toho očakáva. Takže dnes to bolo o monitore, nie o kamerách. Na druhú stranu všetci monitory používate, každý si niečo pripája, aby nepozeral do malej notebookovej obrazovky. Takže verím, že sa vám tá dnešná recenzia alebo náhľad na toto zariadenie páčil a vidíme sa zase pri niečom inom na budúce. Čiže díky moc, majte sa.